Pani, toto som chcel na vás obidvoch, ale najmä na teba, Luka, lebo ty často vo svojich textoch urážaš tiktokerov a youtuberov a ja by som aj citoval, teda máme tu jeden text, je to v tracku 12, kde teda si bol aj, jak povedal Lukáš, značne pod vplyvom. No a teda je tu napísané, že tiktokery dám im facku. Luka, dáš so mnou podcast, dostaneš nožom pod pás. To je, vieš čo, to je presne, to je výhražka pre takých, jak ste vy dvaja, aby ste ma nevolali do prievaných podcastov. To nie je povedať, že urážam alebo toto, ale... Ale prečo nás chceš fackať youtuberov? Prečo? Čo sme ti urobili? Ani, že by som mal proste nejakú zážať toto, len je proste rozdiel, keď si vieš, veľa youtuberov si myslia, že sú reperi. Aký je rozdiel medzi youtuberom a reperom? Počul si už dobrý rap od youtubera? Máš herec, máš spevák. Prečo reper je v sociálnom rebríčku vo vašich očiach niečo viac ako tvorca na YouTube? Ale pozri sa, ty nejsi youtuber, čo sa jebe do rapu. Môže, ale nemôže si každý hovoriť, že je reper. Akože áno, s tým súhlasím, ale skôr, že ja som tu riešil to, že je to také dešpektívne podľa mňa, že prečo, že každý má niečo vlastné, že vy robíte hudbu, ja robím videá, že a ja nenadávam na reperov.